Dobre, vyplávali sme s tou loďkou a teraz sa ju snažíme vrátiť. Pre návrat použijem toto horné stredné tlačítko, stlačím ho krátko a dlho. Loďka sa obráti a vlastne smeruje naspäť. Keď sa vráti, tak ma vlastne upozorní ovládač. Čiže reach mark position a dosiahnutá zadná poloha. Hej. Dobre. Takže ešte raz. Zapísanie domácej pozície, toto tlačítko krátko. Vrátenie na domácu pozíciu, toto tlačítko krátko. Čiže ešte raz zapísanie domácej pozície, toto tlačítko dvakrát po sebe, ale nie rýchlo. Čiže potlačím raz, počkám, potlačím druhýkrát a zapíšem vlastne domácu pozíciu. Toto tlačítko raz, toto stredné horné vlastne vrátim sa na danú pozíciu. Dobre, teraz zapisovanie ostatných súradníc. Okrem domácej pozície si loďka dokáže zapamätať 9 krmných pozícií a vrátiť sa k ním. Vlastne keď chcem zapísať nejakú krmnú pozíciu, tak s tou loďkou vlastne musím vyplávať na dané miesto. Inak pre informáciu, ak sa s ňou plavíte v tom 50% móde, vydrží vám batéria vlastne oveľa dlhšie ako čo robím ja. Dobre. Dajme tomu, že toto bude moja lovná pozícia, vlastne moja krmná pozícia. Pozíciu zapisujem nasledovným spôsobom. Musím sa dostať do módu zapisovania GPS súradníc a to dosiahnem tak, že potlačím joystick vlastne smerom do ovládača a trošku dlhšie, čiže potlačím ho a vlastne posúvam šípky doprava, doľava a si viete zapísať danú pozíciu. Ten ovládač vám hovorí to číslo tej pozície a na displeji by ste mali vidieť behať taký rámeček okolo čísla. Ja zapíšem teraz jednotku, čiže nevidno to, ale joystickom sa dostávam na jedničku a vlastne stlačím stred joysticku a týmto si zapíšem prvú pozíciu. Ak si chcem zapísať ďalšiu pozíciu, tak prejdem na ďalšie krmné miesto. Dajme tu sem. Opäť sa dostanem do toho módu zapisovania tým spôsobom, že potlačím ten joystick dlhšie. A teraz si zapíšem povedzme dvojku. Rámeček sa dostal na dvojku, stlačím joystick krátko a zapísal som si dvojku. Čiže zapisovanie súradníc, stlačím dlho joystick a dostávam vlastne do toho módu a potom šípkou, vlastne joystickom doprava doľava si beriem dané číslo. Ak sa chcem na tie pozície už potom dostať, vrátim sa. Tak spravím nasledovné. Dostanem sa do módy plavby na GPS súradnice a to nasledovným spôsobom. Potlačím toto tlačítko, čiže hore v strede, potlačím ho dlho. A teraz si vlastne šípkou doprava doľava vyberiem, na ktorú pozíciu chcem ísť. Vyberiem si povedzme jedničku a stlačím stred joysticku. Dobre.
Tá nebola vlastne ďaleko. A keď sa chcem vybrať na tú dvojku, povedzme, tak opäť stlačím ten mód plavby na GPS súradnicu. Toto tlačítko stredol hore dlho. Teraz si vyberem dvojku a stlačím OK. Teďka sa mi otočí. A ide na tú danú pozíciu. Dobre. Keby ste kedykoľvek chceli zrušiť tú automatickú plávu, ukážem vám to, že pôjdem napríklad na tú jedničku. Dobre, odkiaľ sa mi otočí, ale pôjde mi do nejakých prekážok, povedzme, alebo proste som si rozmyslel, a chcem ju dostať najprv domov, tak vlastne potlačím joystick úplne dopredu a tým som vlastne zrušil automatickú plávu. Dobre, a ak by som si chcel prepísať dané súradnice, čiže jedničku nechcem mať tam, kam mi loďka išla, a teraz ale chcem ju mať o 20 metrov doľava, tak si tú jedničku jednoducho prepíšem. Ak si chcem vymazať všetky pozície, tak na to je nasledovný trik, čiže dostanem sa do módu zapisovania tých súradníc, potlačím joystick dlho. A teraz vlastne dvakrát po sebe stlačím joystick. A vymazal mi všetky súradnice, čiže nevidíte to zase na tom ovládači, ale v podstate tam, kde som mal uložený nejaký rámček, tak mi zmizol. Vymazal som si vlastne tie súradnice. Dobre, ešte taká drobnosť. Ak chcem vystúpiť z nejakého menu, že som ho náhodou chybne stlačil, chcel som ísť do plavby na danú súradnicu, ale ja som išiel do zapisovania, tak z toho menu viem vystúpiť, takže krátko stlačím tlačítko Power, čiže som v móde zapisovania, stlačím Power a vystúpil som z toho menu. Dobre, takže priatelia, to by bolo asi všetko. Sorry za neprofesionálne video. Ja sľubujem, že sa budem v tomto asi zlepšovať. Nejak to možno niekedy aj zostrihám. V každom prípade bolo by dobré vidieť ten displej, uvedomujem si to, ale sorry, všetko sa nedá stíhať.